si sa okúpal včera večer v sobotu. Nemysel na robotu, kom, kom, kominár. Kedy si sa okúpal včera večer v piatok. Nemal som ja sviatok. Ty, ty, slivovička, pam, pam, malkovička, makovička, maková. Co to je? Sú slovenské také riekanky rôzne a pesničky, texty teda. Slivovička, mak, mak, makovička, makovička, maková. Spí, dieťatko, spí, že... Spí, dieťatko, spí, že... Mama varí slíže, to je uspávanka. Si dieťatko maločké, a nielen tak peknučké. Na našom nebi sa len dobre lieta, ona len krásne pre teba spieva. Si toto dieťatko, som len váš. Ďakujem moc. Toto je to, kvôli čomu tá show je, kvôli jednoduchým veciam, súčasnej hudbe, dobrému spevu, príjemnému imidžu, súčasnému poňatiu humoru a vlastnej interpretácii, vlastnej verzii, vlastnému pohľadu. Proste vy ste dôkazom, že Česko a Slovensko má talent. Spolu. Ste milé, ale...